Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska Super Weekend kulturistiky a fitness. Vedle mě stojí Petr Muráň. Petr, pochlup se, co se ti dneska povedlo. Získal jsem titul vicemajstra Slovenska v kulturistike mužov do 100 kg, čiže druhé místo. Druhé místo za Petrem Tatarkou, jsi se svým výsledkem spokojený? Veľmi spokojný, Peťo Tatarka, to už je zvučné meno niekoľko rokov, niekoľkoročný reprezentant, takže bolo mi v podstate cťou s ním súťažiť a zapozovať si. Cítil si, že proti sobě bojujete na tom stage, užíval si to? Áno, užíval, cítil som, že bojujeme a perfektne som si to užil. Co ťa čeká dál? Máš ešte nejaké plány pro jarní časť sezóny? Určite áno, o dva týždne sú Michalovce, Extra Fit Cup, tam sa chcem tiež zúčastniť a ďalej možno niekam von. Víš už, jaká soutěž by to měla být, třeba Diamond Cup nějaký? Zrejme áno, ešte vôbec nemám premyslené, uvidíme. Zajímal by tě Diamond Cup jednorázově, nebo třeba i několik soutěží v rámci žebříčku World Ranking, který je teďka populární v mezinárodní IBB? Určitě viac. Keď už, tak určitě viac. Budeš soutěžit jenom v jarní části sezóny, nebo pak i na podzim? Keďže stále mám rezervy, tak nechám si len túto jarnú časť a potom zase nechám nejaký priestor na to zlepšovanie. Kolik kilogramov očakávaš, že by si mohol na tú další sezónu nabrať? Uvidím, ak si nechám rok pauzu, tak dúfam, že aspoň 2-3 kilečka sa nalepia, uvidíme. Jak ťažká byla tady tá príprava pro tebe? Protože forma sa ti hodne povedla, to, že to nestačilo na Petra Tatarku, tak to už bývá i ve světě. Jasné. Príprava bola náročná. Samozrejme, 2 roky som mal pauzu, aby som niečo nabral, aby som išiel do tej vyššej váhovky. S čistým svedomím si môžem povedať, že ani minútu času som nepremrhal, ani jednu sériu som nezahodil. Všetko som išiel na 120%, preto som si to užíval na tom pódiu. Takže príprava bola nie len dieta, ale aj objemová príprava bola extrémne tvrdá. Je pro tebe náročnější příprava na soutěž nebo ta objemová příprava, kdy vážně musíš drtit ty tréninky, aby si nabral ty svaly? To je to těžké. Tréninky těžké, také, že umírám, že ma klepne o zem, tak také já milujem. Takže to pre mňa nie je až, je to náročné, ale nie je to pre mňa niečo, čo by som nemal rád. Milujem to. Opačne, zo stravu mám problém aj v objemovke dotlačiť do seba dostatok kalórií. Dokážeš si spomenout na jeden konkrétní trénink, který tě vážně rozsekal? Každý trénink nůh. Každý jeden. Dokážeš odcvičit ruce tak tvrdě jako nohy? Dá se to vůbec? Dají se odcvičit tvrdo, ale tak, že by člověk doslova zvracal, odpadával, tak to se dá len pri nohách. Cvičíš sám nebo máš sparring partnera nebo sparring partnery? Za tie roky jsem zjistil, že lepší je cvičit sám, aspoň pre mňa. Len skrz toho, že si držím to tempo a keď niečo potrebujem pomôcť, tak zavolám barského z fitka, kto je na blízku. Môžeš divákom popsať, v jakém fitku cvičíš? Jak sa ti tam trénuje? Vlastním svoje fitko v Považskej Bystrici, Pepo Gym. A tým pádom, že chodia tam fakt super ľudia, vytvárajú tam super atmosféru, takže sa mi tam cvičí geniálne. Je to taký môj druhý domov. Máš nějaký stroj, kterým by se třeba chtěl pochlubit, na který se vážně pyšný, na kterém se ti cvičí nejlíp? Ani nie. V podstatě na všetkom. Hlavně s činkami se mi dobře cvičí. Chceš se třeba pochlubit nějakými silovými výkony, protože máš hodně hluboké, tvrdé svaly. To většinou mají kulturisti, co jsou hodně silní. Už neskúšam nějaké tě silové výkony, protože 4 roky dozadu jsem si při 220-kilovom bench pressi utrhol prsný sval. Takže nejako to teraz neriešim silovo, ale niekedy, keď je tá motivácia, tak napríklad repy som išiel poslednú sériu s 260-kou, tuším 3 alebo 4 opakovania. Zmiňoval si utržený prsní sval, jak veľký handicap to pro tebe je? Bál som sa súťaží, lebo 2 roky dozadu, keď som súťažil, tam som to bral ako veľký handicap. Aj som sa hanbil prezentovať tú formu a na tom pódiu som pôsobil neisto. Teraz som dal aj do tej prezentácie maximum, učil som sa na novo pózy a tak ďalej, takže v podstate už to neberiem ako handicap. Máš nejakú partii, ktorou vyloženie potrebuješ vylepšiť a máš už plán, jak to udeláš?
vylepšiť. Potrebujem všetko. Samozrejme lítka tie sú, ale tie sú zapeklité, takže uvidíme čo a ako, tie sú najhoršie z mojej postavy, ale treba vylepšiť všetko. Dobre, ďakujem za rozhovor a ať sa daří za 2 týdne. Ďakujem pekne, ďakujem aj ja za rozhovor. Gratulujem.